Popri zamestnaniach na školách som sa dostal na pedagogickej fakulte učiť na vysokej škole študentov a tam som načrel do vedy a výskumu a publikácie a vznikli niektoré rukopisné diela, ktoré postrádala či už katedra výtvarnej výchovy, umelecké stredné školy na Slovensku a mal som za to, aby vznikla nejaká tá publikácia ako učebnica k rómskym remeslám. Mňa fascinovali rómske remeslá, keď som prvýkrát počul, že Rómovia naozaj pracovali v širokom meritku po celej Európe a priniesli z histórie mnohé nové veci pre Európu. Ako napríklad, že málo kto vie, že prvé zváranie kovu priniesli do Európy Rómovia. Zváranie za tepla. Prvú metalurgiu kovom jednoduchým spôsobom, primitívnym, priniesli Rómovia. Čiže tepanie za studená, tepanie za horúca, kalenie ocele či kovu takisto pochádza z týchto prameňov. Čiže ten záujem kováčov, predchádzajúcich kováčov, bol veľký pre obce a boli dané i takým istým zákonom, že v každej obci bol jeden alebo dvaja kováči, ktorí pomáhali celej dedine vyrábať nástroje pracovné na poliach, či už motyky, hrable, lemeše, na orbu a podkúvať predovšetkým kone, že podkovy vyrábať, klince a tak ďalej. Táto jednoduchá výroba bola dlhé roky a neskoršie samotní kováči sa dostali do umeleckých smerov tým, že tú kováckú prácu si troška napodobeniny ornamentu tam vsunuli a už vytvárali nejaké to umelecké dielo. Čiže vzniklo i umelecké kováctvo, tak ako aj umelecké drevorezbárstvo a iné tieto výroby. U mňa vznikla jedna myšlienka a vytvoril som tradíciu rómskych remesiel v jednej takej knižôčke, kde sám aj ilustrujem. Je to vyobrazenie niekoľko remesiel, aj výšivkárstvo mimo drevorezbárstva, kovo spracovateľstva a samozrejme aj výrobu z terakoty alebo z hliny. Od jednoduchej stavby, kde povedzme voľakedy Rómovia vyrábali surové tehly, tzv. Války a stavali si sami domy z válok. No a v súčasnej dobe vlastne mnohí ani nemajú kde bývať a kedysi niekoľko storočí pred týmto Rómovia už bývali v domoch, stavebných domoch pekných. Tak vznikla táto knižôčka, kde vyobrazujem niekoľko tých obrazov i techník. Veľmi zaujímavá je tá tematika pálenie dreveného uhlia, košikárstva, vytvorili tzv. Tie míle pri pálení dreveného uhlia, ktoré predávali a popri pálení dreveného uhlia získavali aj decht, ktorý bol ako pomerne dobrý artikel na predaj Rómom. Čiže ten decht potrebovali na natieranie kovu, povrchu kovu, ktorý nezrdzavel potom kovo. Čiže to bola taká ochrana kovu i natieranie kolies.
Čiže dekt bol hodne používaný kedysi ako technika. Výroba palíc, umeleckých palíc, je tu výroba metiel, výroba zvoncov, no a iné umelecké výroby. Na Pedagogickej fakulte a na Štátnom pedagogickom ústave v Bratislave došlo k rozšíreniu môjho umeleckého obzoru po stránke grafickej tvorby, ktorú sme využili spoločne s celou katedrou, členmi katedry do niektorých vydaní publikácií alebo aj zborníkov, zbierky básní od Kataríny Patočkovej, Bohuslavy Vargovej, Karola Semana, Viliama Zemana a ďalších tvorcov, ktorí aj boli ako tvorcovia samotnej katedry rómskej kultúry v Nitre. Neboli jednoduché časy, toho času bolo pomerne náročné dostať sa jednak k umeniu, k publikácii niektorých vecí, avšak vytvorili sme také podmienky cestou rektora univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, takisto Štátneho pedagogického ústavu v Bratislave a iných univerzít Bratislavy či fakult, aby sa vytvárali pre Rómov nejaké také semináre dvoj-trojdňové medzinárodné, kde sme sa prezentovali. A práve táto knižôčka tradície rómskych remesiel mala úspech, kedy zo zahraničia, zo Štrasburgu vybrali z mnohých kníh a sa dostala do UNESCO a do celosvetového katalógu literatúry, učebníc. Reprezentovať Slovensko je jednoduché, ale ten seminár vlastne dopomohol k tomu, že sa dostala táto kniha. Kniha v skutočnosti znázorňuje pomerne širší záber umeleckých remesiel, či už rómske alebo nerómske, ten postup, techniky, napríklad v kováctve, techniku spracovania kovu, torzírovania, vytvárania ružíc, fraktúry, spracovania kovu, tepanie za studena, za tepla, zvárania za tepla. Čiže tieto techniky sú popísané a je to mimoriadne zaujímavé. Sám jeden francúzsky spisovateľ alebo vedec popisoval, že Rómovia boli prví, ktorí priniesli do Európy najadekvátnejšiu techniku spracovávania kovov. A k tomu to najnáročnejšie a najzaujímavejšie na tú dobu 14. 15. storočia, to zváranie kovu. Keď sme dostali tento materiál z UNESCO, spravilo to i riaditeľke Matúšovej, zástupkyni alebo námestníčke Lapítkovej veľkú radosť, keď sme dostali tento materiál, že knižôčka bola publikovaná na celosvetovej úrovni.